Dunaj. Rieka, ktorá spája 10 krajín a preteká srdcom Európy. So svojou dĺžkou viac ako 2850 km je druhou najdlhšou riekou na kontinente. Na Slovensku je Dunaj symbolom sily a rešpektu. Jeho tok tu pretína vodné dielo Gabčíkovo. Mohutná stavba, ktorá ukazuje, ako sa človek snaží usmerniť silu prírody. Gabčíkovo je miesto, ktoré medzi rybármi vzbudzuje obrovský rešpekt. Hlboká voda, silný prúd a nevyspytateľné podmienky robia z tohto miesta výzvu, ktorú nie každý dokáže zvládnuť. Rieka, ktorá skúša trpezlivosť, silu aj odhodlanie. Práve tu chceme zažiť ten moment, keď sa splní sen každého kaprára. Vítame vás pri našom prvom spoločnom videu a rozhodli sme sa ho natočiť hneď vo veľkom štýle, a to na našej milovanej rieke Dunaji. Tak, stanové mestečko máme postavené. Jeden stan na spanie, druhý stan kvôli nepriaznému počasiu, aby sme mali sa kde skryť, sedieť a fungovať celý deň. Teraz potrebujeme nachystať člny, vyviezť udice a dúfať, že ulovíme nejakého miestneho veľkého mohikána, pretože niekoľko rokov pravidelne navštevujeme túto vodu. Nedarí sa nám, nevieme uloviť veľkého kapra, no ale treba držať prsty a snáď sa nám to podarí. Dominika, poďme do toho. Tak, budeme mať v dispozícii dva člny. Jeden budeme mať so spaľovacím motorom, druhý budeme mať s elektromotorom. Niekedy sa stane, že tu proste dostaneme záber na dve udice naraz. No a aby sme vedeli fungovať, tak Dominika tá bude jazdiť na elektromotore, ja budem jazdiť na spaľováku. A večer, keď bude kľud, tak radšej tam pôjdem s tým elektromotorom, aby som neplašil tie ryby. Tak, teraz bude zapotreby vymeniť na cievkách, vlastne vymeniť si cievky, pretože na cievkách mám ešte silón a silón tu nie je moc dobrý, pretože budeme chytať väčšiu vzdialenosť než 300 metrov. No a silón má teda väčšiu prieťažnosť, takže budeme tam musieť dať šnúru. Ideme to poprehadzovať, pripraviť, naviazať nové nadväzce a ideme to tam položiť. Tak, zapíname sonar a ideme nájsť tie správne miesta. Je dobré si to dôkladne tu zosonarovať, pozrieť sa. Je tu strašne veľa možností, veľa hrán, veľa kameňov, veľa prekážok, takže opatrne na tie prekážky tie ryby veľmi dobre poznajú, takže odporúčam použiť aj pevnejší materiál, kľudne sa nemusíte báť použiť aj 65 šokáč. Niečo si povieme o mojom nadväzci, nejdem nikoho učiť nič nové. Všetko po starom, klasické slipdečko, 5 longshank, mám to na krúžku, 1.24 s 15 popkou, kombinovaný nadväzec, proste toto je šnúrka, tuto mám fluorokarbon, nadväzec je dlhý možno že 50 cm, osvedčilo sa mi tu používať nejaké takéto proste dlhšie tieto nadväzce, olovko, hmotnosť gram až 300 gramov, pretože chytám za plavebnou dráhou, takže ten tlak lodi, ktorý prechádza cez tú plavebnú dráhu, je dosť silný, takže potrebujem, aby mu tú montáž podržalo na mieste, kde to položím. No a k tomu pridávam vždy, keď pokladám malé PVAčko, aby proste som mal 100% istotu, že som to dobre položil. To je celé. Treba počítať s tým, že tu treba troška viacej krmiť, keďže sme na tečúcej vode a ten tlak ide smerom dole. Niekedy je dobré aj si guličky napoliť, aby to, keď to zapadne,
by to potiahlo a podržalo vlastne na tom mieste. Teraz najdôležitejšia vec zo všetkého. Keď budeme prechádzať cez tú plavebnú dráhu, treba si dávať obrovský pozor na to, či vám z vrchu alebo zo spodu nejde tá loď, žiadna loď. A treba mať pripravený takýto backlit. Ja používam takéto priebežné backlidy. Je na vás, že akú gramáž si vyberete. A keď budete cca v strede tej plavebnej dráhy, tak si proste ten backlit jednoducho zaviesíte na šnúru, aby vám tú šnúru potiahlo vlastne úplne na dno. Takýmto jednoduchým spôsobom šnúru potiahnem pred seba, si to tam zavesím. Mám to tam cez očko, bacha a pustím to na dno. To je celá veda. Toto je najdôležitejší prvok, ktorý tu musíte spraviť, pretože keď toto nespravíte, tak tá loď vám tú šnúru zobere a zobere vám všetko, čo máte na brehu. Celé vybavenie. Super, druhú udicu máme položenú. Tak, teraz cievka, tak aký mám pocit, tak aby to nebolo ani moc ťažko, ani moc ľahko dotiahnuté. Dáme si to do stojana, tu si uchytím. Skôr než si tam zavesím swinger, tak tam budem musieť zavesiť backlit, aby vám tá šnúra proste kopírovala to dno, pretože tie lode, keď chodia a tie komore sa tu otvárajú a zatvárajú, tak aj tu je vytvorený nejaký tlak a prúd tej vody. A keď tú šnúru máte vedenú vlastne po tom dne, tak sa budete vyhýňať vlastne takým tým falošným záberom. Tak ja už mám vyvezené obidva prúty. S Renkom sme sa dohodli, že on bude chytať tú pravú vrchnú časť, ja zase ľavú. Jeden prút som vyviezla z jednej strany koryta, druhú zase z druhej strany koryta. Skúsim tentokrát chytať pličiu časť, je tam cca 2-metrová hĺbka. Všetci to vozia ďaleko do hlbokej vody, ja skúsim teraz pre zmenu teda plitku a uvidíme, či sa niečo podarí. Tak kúkajte na ten kolos. To je vodička. To je ono. Toto sa mi páči. Tak prvý večer máme pred nami. Udice sú vyvezené, pripravené. Všetko je na 100% vyladené. Ideme sa navečerať. A budeme dúfať a budeme očakávať Strašnú jazdu, strašnú. Očakávame záber. Nakrmené rybičky majú, všetko je tip-top položené. Takže neviem, na čo čakajú. Poďme do nich. V noci sa nič dramatického nestalo. Nemali sme žiaden záber od ryby. Ale napriek tomu idem každú jednu udicu previesť, tak aby som si bol 100% istý, že je to tam v poriadku a budeme dúfať, že dostaví prvý záber. Zatiaľ, čo som ja poprevážal prúty, Dominika sa postarala o parádne raňajky. Takže doplníme živiny do tela a ideme sa pripraviť na plodný deň. Yes! Prvý záber.
takže on je tam ešte aj s nejakým stromom. Ale... Je tam! Je tam. No. Máme tu prvý ranný záber, zmenilo sa nám počasie, začalo extrémne fúkať, máme pod oblakom, ale tým rybám to očividne vôbec nevadí. Hneď po raňajkách som dostala záber a na konci bol tento bojovník, ktorý neodolal 24 mm citrusovej guličke. Vyzerá to, že im to tu naozaj chutí, tak si ho poďme pustiť a uvidíme, čo prinesie ďalšie táto zmena počasia. Tak to je veľká fantázia. Pozor, pozor. Pozor. Tento môže byť. Pozrite sa na to. Wow! To je neskutočné. Máme okolo 12 hodín a pozrite sa, čo prišlo. Pomalá jazda, na konci ktorej bolo toto monštrum. Dunaj, ďakujem ti veľmi pekne. Plávaj a rob radosť ďalším rybárom. Dominika sa venuje vareniu, no a ja medzi tým pripravím do zálohy alebo do zásoby nejakých pár nadväzcov. Tak, aby sme mali všetko pripravené v člne, keby náhodou sa stane, že nám to odreže ryba, alebo proste o to prídeme, tak nech to všetko máme po ruke. Už niekoľko rokov sa venujeme tejto rieke, ktorá nám dala množstvo zážitkov a aj adrenalínu. Rok čo rok skúšame šťastie, niekedy sa darí viac, niekedy menej samozrejme, ale minulý rok sa stalo niečo neuveriteľné. Po hodinách čakania prišiel záber a o pár sekúnd hneď ďalší. Moje prvé double z rieky Dunaj.
2 krásne úlovky naraz. Takže sa konečne potvrdilo to, že keď si trpezlivý, tak ťa Dunaj dokáže odmeniť. Išli sme si spraviť čaj a do toho strašná jazda. Samozrejme, nič nebolo pripravené, takže sme si skoro nohy dolámali. No a ideme rýchlo pozrieť, čo tam je. A to nebude veľké. Je tam! Fantázia. Tak čau. Pošli mamu. Alebo babku. Pri každom prevážaní prútu si vždy bojle dám aj do obalovacieho cesta. Dobré ráno. Túto noc sme mali zatiaľ najproduktívnejšiu. V noci sa nám podarilo úspešne zdolať 4 ryby. No a nejaká zmena nastala. Ryby začali žrať, spolupracovať, tak uvidíme, čo to povie cez deň. A dúfajme, že sa niečo podarí aj cez deň uloviť. No poď, záber! Máme 3 hodiny a mne prišiel povedný záber. Zas a znova na obidve údice naraz, ale tentokrát bohužiaľ som o druhú rybku prišla v prekažke. Ale podarilo sa mi aspoň toho druhého zdolať a doniesť na breh. Kúkajte na ňo. Krásny riečny bojovník. Má nejaké tie ranky, očividne po posledných záplavách, čo tu boli. Ale očividne je aj napriek tomu stále pri chuti a darí sa mu. Tak, ideme naviazať druhú udicu, ideme to vyviesť a dúfam, že sa prihlasím k ďalším krásnym bojovníkom.
Tak to uvoľním. Poďme do nich a držte palce. Zatiaľ neviem. Zatiaľ si nás pekne vodí. Chlapec. Líčuč. Poď do berehu. Jeden! Pred malou chvíľkou sa mi podarilo uloviť kapra, ktorý absolútne nepodlieha riečným kritériám a vyniká svojím tvarom. Je to dokonca lisec. A tento lisec za pár rokov, keď tu dorastie a nezožerú ho miestni domorodci, tak bude robiť obrovskú radosť všetkým rybárom, ktorí ho chytia a naspäť pustia, samozrejme. Pozrite na to, pozrite tú formu. Krátka ryba s hrbom za hlavou, ako sa patrí. Krásny lisec. Dúfam, že táto ryba odštartuje sériu nejakých krajších rýb. Ideme ho pustiť rýchlo, položiť to na to isté miesto a čakať na ďalšieho kapra. Brácho, díky a nech sa ti tu darí. Máme niečo po 15. hodine a rád by som vám povedal pár mojich postrehov, ktoré som si za niekoľko rokov tu mohol všimnúť, ktoré tu vznikli a majú nejaký negatívny vplyv na dopad pre nás samotných rybárov. Jeden z tých postrehov je, že niekoľko rokov, keď bola odstavená prvá komora, tak tým, že bola nefunkčná a lode chodili proste iba tou jednou, tak nám sa tu vznikla obrovská plocha vlastne takého nánosu sedimentu, nejakého bahna. No a to znemožnilo a zrušilo niekoľko nádherných rybárskych miest, ktorých mám konkrétne teraz za chrbtom. Ďalší vplyv, ktorý som si všimol, je, že sa opravila nejaká tá z tých turbín, z tých komôr a samotný prietok tejto vody je omnoho vyšší a väčší než po ostatné roky a hlavný dôraz by som chcel dať na správanie sa na tejto vode, pretože niektorí rybárov, keď vidím, čo tu dokazujú a čo tu robia, tak zahrávajú sa s vlastným životom a to je dávať si pozor na tie lode, ktoré chodia či z jednej alebo z druhej strany. Proste je tu nejaká plavebná dráha, kadiaľ chodí obrovská loď, tie lode dosahujú veľkosť, ja neviem, niektoré 100 metrov a toto není cesta. Keď tá loď chce zabrzdiť, tak bohužiaľ nezabrzdí a vy keď budete v jej dráhe, tak proste vás zvalcuje a viete, jak dopadnete. No a zatiaľ nás nikto za to nechodí katovať, policajti nás tu nenaháňajú, že tu proste chodíme, križujeme tú plavebnú dráhu, tak dávajte na seba pozor, buďte ohľaduplní voči lodiam a ostatným rybárom. No, po obede sa nám má troška vyjasniť, s tým mám veľmi dobrú skúsenosť tu na tomto mieste, že keď svieti slnko, tak ryba lepšie spolupracuje, tak dúfajme, že sa to rozbehne a podarí sa nám uloviť tú našu vytúženú cielenú rybu. A teraz príde záber. Záberu sme sa bohužiaľ nedočkali.
No ráno a nový deň priniesol sériu rýb, na ktoré sme tak dlho čakali. Čo to máme? Čo sme chytili? Na kapory. Ale strašné bubliny dalo. Dôležité je byť stále na ním. Je tam. Priatelia, prajem príjemné dobré ránko. Máme tu nedeľu, tretí deň z predĺženého víkendu. Zmenila sa nám doba lovu, chytá sa od 6. do 9. večera. Ryby sú silno pri chuti, ale že naozaj silno pri chuti. Aj teraz pri natáčaní tohto kapra máme aktuálne záber na ďalšiu udicu. Už som celkom unavený. 3 dní som dostával na frak, kedy Dominika chytila asi 20 rýb, 20 kaprov. Mne sa podarilo dostať na breh len 3 ryby. Chytám v takej troška horšej časti, kde je viacej prekážok. No ale dnes ráno to prišlo, razantná jazda, na konci ktorej je moja vytúžená ryba z Dunaja. Nie je to ten pravý 20-kový, ale do tých 20 kg mu naozaj veľa nechýba. Zdravá ryba, nádherná, bojovná, dvakrát som mu kotvičkoval, presne vedel, čo má robiť. No ale keď som ho dostal do podberáku, skoro som sa rozplakal. Takže ďakujem, Dunaj, naozaj za toto ti ďakujem, za tento víkend. Užili sme si ho naozaj parádne. Wow, pozrite na to. Wow, zdravý kapor. A ešte k tomu z Dunaja. Ďakujem. Ideme si ho pustiť a utekám po tú ďalšiu rybu. Tak čaute zatiaľ. Tak bráško, ďakujem veľmi pekne za zážitok a plávaj ďalej. Díky. Papa. No a poďme po ďalší záber. Pri dokumentovaní predošlého kapra sa mi roztočila tá istá udica, to isté miesto, tá istá nástraha.
tentokrát 24 s popkou 15. Musel som to troška zjemniť, lebo tie dve 24 očividne boli asi strašne obrovské a veľké na tie ryby. No a táto kombinácia mi priniesla dve nádherné ryby. A táto, ktorá tu je veľmi podobná tomu, ktorého som doniesol pred chvíľkou. Tak, kúkajte na to. Prasátko! Wow. Taký víkend, čo tu my s Dominikou zažívame, som tento rok asi nemal. Toľko šťastia a som naozaj rád, že sa nám toto podarilo na Dunaji. Paráda. Ďakujem. Ideme ho pustiť a snad nám ešte niečo pípne. Aj keby to nepíplo, nevadí. Nachytali sme a zachytali sme si naozaj skvelé. Tak, tu. Ďakujem. Aplauz. Yes! Krmné miesta sa nám rozbehli na jednotku, čo sme chceli a nestíhame proste obsluhovať 4 prúty. Mala som neskutočnú jazdu, bohužiaľ to nemáme zdokumentované, lebo sme proste len tak stihli dobehnúť k udici, inak by letela do vody. Ale na konci bol tento prenádherný pupkač s obrovskou jazvou. Dal mi teda naozaj zaberať. Bojoval. Neskutočne. Krásna ryba. Yes. Tak, máme ešte pár hodín lovu, tak dúfajme, že to pôjde takto ďalej a uvidíme, s čím sa prihlásime ďalej. Tak dnešok môžeme považovať za naozaj veľmi úspešný a produktívny deň. Tentokrát boduješ ty. Karta sa troška otočila. No máme pred sebou poslednú noc a posledný deň. Zajtra to okolo obeda budeme baliť, tak dúfajme, že sa nám ešte niečo podarí a aj keby sa nám nič nepodarilo uloviť, tak myslím si, že táto výprava, tento predĺžený víkend sa nám na Dunaji naozaj fakt podarilo vo veľkom štýle. Presne tak. Bol viac než úspešný. Tak nebudeme predbiehať, ale čo? Ono sa to asi podarilo. Posledné ráno. Opatrný záber, teda ono to vlastne ani záber nebol, ako to bol záber. A
strašné zviera. Poďme to zvážiť. Yes! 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 Stalo sa niečo neuveriteľné, stále nemám slov. Roky driny, úsilia, sklamaní. Ale stalo to za to. Takže sa nezdávajte, choďte si za svojím a raz to príde. A prišlo to konečne aj mne. Navýšila som si svoj slovenský osobný rekord. O to cenejšie, že je to z divokej rieky, z Dunaja. Nejdem viac hovoriť. Kúkajte na to zviera. Yes, je to tam. Ďakujem. Yes. My sme si svoj cieľ na Dunaji splnili. Podarilo sa nám uloviť jednu z najväčších rýb, ktorá podľa zistených informácií na spodnom úseku pláva. Sice to trvalo niekoľko rokov, ale o to viac je silnejšia emócia a tento príbeh, ktorý s vami zdieľame. Dúfame, že sa vám toto video páčilo a budeme radi, keď nás ďalej budete sledovať na našej spoločnej ceste za kaprami.